Na neho. Dobre. Pán Rusnák, čo hovoríte na momentálnu situáciu v slovenskom hokeji, vo vrcholovom hokeji? Tak ja som veľmi z toho smutný, čo sa udialo, lebo myslím si, že Slovenský zväz ľadového hokeja mal najlepšie, by som povedal, podmienky a ľudí, ktorí pracujú v ľadovom hokeji. Týmto, čo urobili mladí hráči, ktorí končia, že to nejakým spôsobom rozdelili, nie je dobré. Prepáčte, Marian Hossa hovorí, že vlastne to nebolo za tým nič, že žiadne nejaké prísahanie, alebo teda nejaký príkaz, že nie ide reprezentovať. Tak nemuselo byť, ale viete, keď odmietne jeden, druhý, tretí, tak povedia, že do takého mužstva tí hráči nepôjdu a tým pádom to nie je dobre, takže oni sa musia v prvom rade zjednotiť tí hráči a vrátiť to, čo pokazili. Čo si myslíte, kto bude nový tréner reprezentácie, alebo boli ste spokojní so Zdenom Cigerom a s tou dvojicou Ciger-Švehla? Tak vždy sa urobia aj nejaké chyby, ale myslím si, že takú rozlúčku, ako teraz dostali, by som povedal, títo tréneri si nezaslúžili určite a kto bude novým trénerom, ťažko povedať. No, ja stále tvrdím, že my sme dosť tak mentálne úplne niekde inde než ostatné mužstva, tak mal by to byť taký tréner, ktorý pozná filozofiu a psychiku našich hráčov a to by mohli byť len, ja si dovolím tvrdiť, maximálne tréneri z Česka. Otázka na telo. Má podľa vás zostať súčasný šéf slovenského hokeja pri kormidle, alebo má odstúpiť tak, ako niektorí požadujú? Sú tam rôzne skupinky. Ste spokojní s pánom Kohútom? Viete, ono je to ťažké. Ja si myslím, že ako manažér, prezident nie je špatný, je celkom solidný, ale zase z druhej strany ľudia, ktorí pracovali vo výkonnom výbore alebo na tom zväze, dal v podstate preč a neostali tam ľudia, ktorí sa tomu rozumejú a tak má tým pádom zlých šepkárov a preto aj tie problémy okolo hokeja. Myslíte, že pomôže slovenskému hokeju, keď sa stane generálnym manažérom Miro Šatan? Tak on by mal byť tým jedným elementom toho všetkého, ktorý by to mal zjednotiť, ale zatiaľ, čo ja počúvam teraz, pravdepodobne sa to nestane. Teraz vám položím otázku, ktorú sa možno ešte žiadny, nielen športový novinár nespýtal verejne nikoho. Často sa hovorí o tom, že rodičia, ktorí sú na tom lepšie finančne, presadzujú svoje deti, aby hrávali v mužstvách cez trénerov. Sú aj súčasní reprezentanti, či už v kategórii do 20 rokov, ale v iných kategóriách aj v seniorskej, tie deti tých rodičov, ktorých niekedy rodičia presadzovali na úkor iných, povedzme talentovanejších, ale chudobnejších detí? To je, viete, to je veľmi ťažko takto hovoriť. Určite tí, ktorí sú v národných mužstvách, to 20 a 18, také tam niečo neexistuje, lebo každý ten tréner, ktorý je v tom národnom mužstve, chce uspieť a tú svoju kariéru niekde posunúť ďalej, čiže tam si myslím, že nie. Horšie je to ale v tej základni, kde tí mladí chlapci prichádzajú v tých 5-6 rokov hrať hokej. Tam sa to, takéto veci môžu udiať, ale musím povedať, že sa to trošku posunulo ďalej, že predsa už len tie kluby zistujú, že to čo bolo, že sú takéto deti tých ľudí, ktorí majú dostatok financií, takže sa to mení a tie kluby už začínajú pomáhať týmto deťom, ale viete, čím viacej detí bude korčulovať a hrať hokej, tak tým je ten výber ďaleko lepší. A musí k tomu pomáhať aj štát, musí pomáhať, že na tých školách musí byť viac telesnej výchovy, jak doteraz, lebo vidíte, väčšinou tie deti sú, by som povedal, tzv. Športové polena. Čiže mládež a šport, nielen hokej, ale aj futbal a iné To som povedal jednoznačne, lebo ten športovec taký vrcholový, ktorý by potom mal zísť z tých rôznych výberov a tak, musí vedieť, ja neviem, behať, kotule, gymnastiku vedieť robiť. Ja neviem, na tých korčuliach sa musí naučiť, musí byť silovo dobre pripravený, aj mentálne dobre pripravený. Takže je to viacej takých aspektov. No a toto chýba preto, lebo nemáme veľa kvalitných trénerov, ktorí pracujú s mládežou. Chce nejako prispieť k zlepšeniu kvality slovenského hokeja aj Darius Rusnák? Tak samozrejme, že
ako náhle by ma požiadali o to, aby som nejakým spôsobom pomohol, ja som na to pripravený. Ja nepotrebujem za to žiadne finančné požiadavky a tak, ale tú rádu a nejakú propagáciu a takéto veci na hokej som určite ochotný urobiť. Ďakujem za rozhovor pre reláciu v teréne.